Takže čaute všetci, ja vás vítam u trošku random videa, len toto je len takéto informačné video, že teraz by ani nemôžem točiť, lebo som sa učila, áno, a budem veľa točiť cez letné prázdniny, takže budem točiť, ale budem točiť aj Brawl, čo je, nechcem si typuť. Budem točiť aj Brawl, čo je veľmi super, lebo teraz som sa aj trošku učila, ale veľmi som hrala Brawl, tak som zabudla úplne točiť, takže budem aj točiť ale nebojte sa, bude aj náš starý Roblox. A prečo? Lebo som povedala, ja už som Roblox extrémne dlho nehrala, som si opäť pár sekundami stiahol do mobilu, lebo mám nový mobil. iPhone XS, takže môžeme na ňom mať unboxing, kebyže chcete, ja chcípnem. Môžete na ňo, aby bol unboxing, tak musíte tu dať aspoň jeden like, nie polovicu lajku, ale jeden like. Ty si mi tu zabil psa, ty zasran malý. Podanganý. No, takže nejaké moje skillsy pravkou. Takže, ale ešte sa musím sparovať na počítač s mobilom. Sa neviem prihlásiť na mobile do môjho channelu. Takže toto je len také info, toho vypnem. Môj pes ho vypne. Tak ja. To prdele. OK, a toto bude asi tak koniec, to bolo len také info. Takže nech máte z toho pointu, že proste budem točiť. Tak to bude všetko. Tak dovidenia.